Takže čaute ľudia, počkajte, zastavme sa. Každý očividne vie, že v Minecrafte, vlastne v Mekáči, je nová sezóna, Minecraftová sezóna a dnes si ju ideme ochutnať. Takže ideme na to. Nejak takto vyzerá ten box. Ľudia, dajte mi za to like, lebo ten box stál 11 eur. Takto to vyzerá vznútra, hranolky spredu, hranolky zozadu, nugetky nič zvláštne. Nová Minecraftová omáčka. Taste test musí byť. Hodnotím 6 z 10. Ja som dostal toto. Mala by to byť tá pink sheep, ale popravde vyzerá to jak fialové hovno. Dostal som k tomu ešte takúto kartičku. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, podporíte ma tým, jak som hovoril v minulom videu, je to zadarmo. Takže vidíme sa v novom videu. Čaute.